Terminál Žilina pri Tepličke nad Váhom je definitívne dokončený. Bude slúžiť ako prekládkové miesto medzi železničnou a cestnou dopravou a jeho cena je približne 20 miliónov eur. Realizácia stavby Terminál intermodálnej prepravy Žilina sa začal po podpise zmluvy so zhotoviteľom, a to v januári roku 2012. Predmetom zmluvy bolo vyhotovenie tak projektovej dokumentácie, zabezpečenie súvisiacej inžinierskej činnosti, ako aj samotná realizácia diela. Terminál bol 31. augusta 2015 definitívne dokončený. Stavba bola budovaná v rámci operačného programu Doprava na základe opatrenia 3.1 výstavba základnej siete verejných terminálov intermodálnej prepravy. Terminál je umiestnený na križovatke viacerých tratí a jeho atrakčný obvod s dosahom 80 km umožní obslúžiť celý Žilinský kraj a severné okresy Trenčianskeho kraja, ako aj severozápadnú časť Česka a časť Katovického vojvodstva. Stavba sa začala realizovať v roku 2012. Predmetom výstavby bol priemyselný komplex, hlavnou činnosťou ktorého je prekládka a skladovanie prepravných kontajnerov. Súčasťou terminálu intermodálnej prepravy Žilina je administratívna budova, dve koľaje, ktoré budú obsluhované dvoma portálovými koľajovými žeriavmi s nosnosťou 45 tón. Vybudovali sme novú prístupovú komunikáciu, inžinierske siete, spevnené plochy na uskladnenie kontajnerov a parkovanie kamiónov. Terminál je koľajovo prepojený so zriaďovacou stanicou Žilina Teplička. Intermodálne terminály sú dôležitou súčasťou dopravných sietí a ich úloha v dopravnej infraštruktúre je nezastupiteľná. Predpokladá sa, že v prvom roku prevádzky by mohol prepraviť až 500 000 tón tovaru.